som dostal obvinenie, že som založil zločineckú skupinu za to, že som zorganizoval dve tlačové konferencie proti Kiskovi a proti Matovičovi. A za to mi hrozil trest 13 rokov. To nie je likvidácia opozície v priamom prenose. Teraz vám predložím dôkazy. Nie nejaké dohady alebo moje myšlienky. Dôkazy, ktoré ma oprávňujú konštatovať, že pán Matovič je daňový podvodník, ktorý používa na zakrytie svojej nelegálnej činnosti biele kone.